Asi 5 cm žabiak vyskočil z piesku počas stavebných prác na tržnici. Piesok priviezli zo štrkoviska v nedalekej obci. Nad skackajúcim živým tvorom sa chlapi začudovali. Donesli nám piesok ako z Júra a my sme tu rozhrňali, dali sme to nech trošku obschne a tento kolega Joško tu nás badal, že je tam žaba. Som povedal, že je to ropucha. Nie, nebola to ropucha. Bola to vzácna žaba. Žabka našla dočasný domov vo fľaši. Chlapi zavolali odborníka. Ten zistil, že kostru tohto druhu žaby nazývanej aj blatnica cesnaková videli údajne naposledy v Leviciach v 70. rokoch. Je vzácna aj inde a je chránená. Len miestami sa vyskytuje. Nachádza sa hlavne na dolných častiach južného Pohronia, alebo teda južného Slovenska. V nebezpečenstve vypúšťa sekret so zápachom cesnaku. Hoci je drobná, jej žubrienky môžu mať dĺžku až 22 cm. Žije v pieskovitej pôde asi v 3-metrovej hĺbke a preto ju vraj málo kto vidí. Osobne som dúfal, že sa to vyskytuje, ale nemal som rukolapný dôkaz. Ten prišiel vlastne v týchto dňoch. U nás je to vraj jediná žaba, ktorá má aj zúbky. Aj samčekové samičky dokážu sa aktívne brániť hryzením pod vodnou hladinou, takisto aj krevka samček.